Vitajte na YouTube channel Long Range Red Fox. V dnešnom novom videu v spolupráci s Slovakia Arms Shop SRO vám chcem predstaviť jednu z horúcich noviniek, ktorú budeme ponúkať zákazníkom na predajni na vaše lovecké a terčové pušky, a to je krúžky pevné montáže od výrobcu Element Optics, ktorý vyrába špičkovú optiku. A zároveň vyrábajú si aj montáže, ktoré sú veľmi, veľmi špecifické v tom, ako sú spracované. Ja som vybral 34 mm tubus Schmidt & Bender, tie najvyššie, čiže Hyde, rozhranie Picatinny alebo Weaver. Poďme sa pozrieť, ako vyzerajú tie Element Optic Aculite s 34 mm tubusom. Prichádzajú v tejto krásnej krabičke. Vnútri je pekný popisový manuál s adresou výrobcu, špecifikácia upnutia, QR kód, samotné krúžky a pekne nerezovo spracovaný kľúč Torx T15. Poteší, vraciame ho naspäť. Už samotný prvý pohľad naznačuje špičkovo opracované plochy znútra, tak aj zvonku. A predpokladám, že výrobca v danej cenovke, čo je až neuveriteľné oproti ostatným drahším montážam na trhu, že si dovolil takouto cenou s bohatou výbavou na tie krúžky takto špičkovo opracovať a vyrobiť nádherné pre 34 mm tubus krúžka. Poďme sa na to pozrieť. Spodné rozhranie je Picatinny Weaver, je to mohutný recoil ozub. Samotná bočná aretačná strana je masívna, odtlačená dvoma pružinkami. Matica je z ušľachtilej nehrdzavajúcej ocele. Sme určite pre metrický kľúč. Dobre, je to tak. Vidím, že tu je 13 mm orech, čiže toto nám umožní pevne dotiahnuť, ba až masívne, pri takomto kvalitnom spracovaní montáž samotnej krúžky na Picatinny alebo tú Weaver líštu. Je tu logo Element, sú tu 2 Torxy. Fakt to spracovanie je sametové. Predpokladám, že keď uložím 34 mm tubus tohto Schmidt & Benderu do týchto pevných montáží, namontovaný už, tak ten pohyb tu bude určite sametový, bez akéhokoľvek zadrhelu. A aj tá sila, predpokladám, utiahnutie bude podstatne vyššia, čo sa týka upevnenia na základ, čiže base mount, čo sa týka tej Picatinny alebo Weaver lišty, a takisto osadenia tých vrchných častí. No nádherne spracované. Element Optics Aculite sa robia určite v dvoch verziách priemeru na tubus, 30 mm a 34 mm. Robia sa v troch výškach, nízke, stredné a vysoké. To isté pre 34 mm tubus, nízke, stredné a vysoké. Materiálovo sú fakt špičkové, keďže sa robia z jedného monoblok hliníka triedy 75 T6. Rikolózub matica je tu z nevyhrdzajúcej kvalitnej podčiernenej eloxovanej farbe, čiže mechanická odolnosť proti poškrabaniu je tu fakt na vynikajúcej úrovni.
Krúžka sú pekne tvarovo zaoblené, čiže nikde sa nebudú zachytávať ani odierať. No. To, čo je na nich možno nepodstatnejšie, T15 Torx a ten uťahovací moment, ktorý výrobca ponúka, je obzvlášť pre mňa dosť taký šokantný. 25 inčov na libru vrchná časť, šírka 20 mm, čiže plocha na puškohľade 34 mm vám aj pri tých ťažších optikách bude držať spolu 40 mm. Maximálny ťah 25 inčov na libru, čo je 2,8 Nm zovretie, čož ako fakt. Toto si môže dovoliť iba výrobca, ktorý počíta s nulovou toleranciou a s tisícinovým opracovaním anodiziacie povrchu materiálu. Čož je fakt nádherné. A v danej cenovke sú bezkonkurenčné. Spodok montáže sa uťahuje maximálne 68 inčov na libru, čo je obrovský krútiaci moment 7,7 Nm. No, momentálny víťaz, čo sa týka ceny, spracovania, kvality, využitia, Element Optics určite budeme ponúkať zákazníkom na ich poľovné a športové púšky, lebo to prevedenie je úctyhodné v špičkovej kvalite a konečne